okrem tej svojej malecko-dizajnerskej praxe, kde ja teda som ako hybridná osoba, ja nie som ani poriadny umelec, ani čistý dizajner, takže ja som všetko medzi tým. A okrem toho teda tým, že sa venujem kreatívnemu využitiu AI už veľa rokov, tak to robím aj profesionálne, že v tejto oblasti vzdelávam, robím workshopy. Tu mám ukážku jedného diela, ktoré vzniklo v spolupráci s AI ešte v roku 2019. Ja už mám pocit, že sa vlastne opakujem, lebo ja som tieto veci ukazovala pred každým workshopom. Na druhej strane vlastne neviem, či sú to nejakí ľudia, ktorí neboli na workshope. Dobre. Tak to sú vlastne AI generované pozmenené fotografie ľudských tvárí po nejakom zásahu do siete StyleGen a vidno, že sa to dá potom, to bolo proste počas pandémie, tak som z toho robila experimenty, že toto je vlastne ako AR filter na tvári do Zoomu a do týchto online nástrojov, konferencií. A takisto ale tým, že som vlastne furt rozmýšľam aj cez nejaké ďalšie aplikácie, tak ja som z toho napríklad potom urobila aj Pexeso, ktoré bolo možno teraz vhodné na Halloween použiť. Zároveň v tej dobe, tých pár rokov dozadu, ja sa tomu venujem už proste viac rokov, asi od roku 2018, tak som sa účastnila, alebo som aj organizovala viacero workshopov, kde ten hlavný cieľ bolo explorovať, ako sa dajú tieto vtedy súčasné AI nástroje použiť kreatívne, lebo neboli ešte vyvinuté tie kreatívne nástroje a častokrát išlo práve o nejaké zneužívanie toho nástroju mimo toho pôvodného využitia. A zároveň mojou témou vtedy bolo aj, som sa potrebovala nejako vyrovnať s tým, čo väčšina sú deepfakey. Vlastne celkovo jedna z prvých aplikácií umelej inteligencie vlastne vo vizuálnej kultúre sa prejavila formou deepfakeov, čo sú vlastne tie fejkové videá, kde máte zamenené tváre za vygenerované tváre a tým pádom od toho bodu sa vlastne zmenilo celý nejaký prístup k tomu, čo je ešte pravda a čo už nie je pravda v našej nejakej vizuálnej komunikácii. V rámci môjho PhD som si robila ma zaujímali viaceré pohľady, ako s AI kreatívne pracovať a tu mám príklad jedného tiež takého použitia AI nástroju, konkrétne StyleGen, čo je neurónová sieť, ktorá je schopná generovať obrázky z obrázkového datasetu. Je to príklad toho použitia mimo ten pôvodný účel alebo nejaké ako až zneužitie toho nástroju, kde ma zaujímalo, čo sa stane, keď použijem heterogénny dataset, čo v praxi znamená, že ja do toho datasetu nedám iba obrázky jednej kategórie, čiže ak predtým som ukazovala ten projekt, tak v tom datasete boli iba fotografie ľudských tvári, na čom sa to naučí generovať ľudské tváre. Tu som použila dataset z fotografií zo správ, čiže to bola ako databáza od agentúry Reuters. Oni každý týždeň zverejňujú Gallery of the Week a to sa stalo tým datasetom a chcela som vlastne zanalyzovať, či viem použiť neurónovú sieť ako nejaký ako knowledge production nástroj, čiže či mi vie vytvoriť vyprodukovať nejakú inú perspektívu na nejaký koncept a v tomto prípade ma zaujímal ten koncept ako troubling times, že nejaké ako zložitej doby, keďže v tej dobe v správach boli vlastne samé desivé príklady nejakých katastrof, pandémia, konflikty a tak ďalej. Takže nakoniec toho bol vlastne taký celkom veľký projekt, kde som opisovala vlastne celý proces a ktorý sa zároveň menil počas toho chodu a vyšiel z toho článok, ak to niekoho zaujíma, na Journal of Artistic Research, kde vlastne vytváram špekuláciu, lebo takýto model sa nenaučil generovať vlastne fotorealistické výstupy, ale také ako poloabstraktné iba.
ako to vidno na týchto ukážkach. A vlastne ja sa pýtam, či by toto nebola lepšia náhrada za fotožurnalizmus, ktorý sa zneužíva na to, že sa vlastne používa v situáciách, kedy by sa nemal použiť, keď sa rekontextualizujú vlastne fotografie mimo ich pôvodný neu. Zároveň ale potom prišlo obdobie, keď ma začalo zaujímať vlastne ako používať AI v tej umeleckej tvorbe, ako s AI spolutvoriť, a v tomto smere som začala robiť vlastne aj viacej kreatívne orientované workshopy. A zároveň tí, čo boli na workshopoch, už majú skúsenosť s mojimi kartami, čiže grafický dizajner vo mne sa nezapre a vlastne už pár rokov vytváram takéto deky kariet, ktoré mapujú vlastne súčasný vývin AI nástrojov. Tým ide aj prototyping kit. A toto asi teraz preskočím. Dostanem sa vlastne už k tej téme, vlastne, že ako riešim oblasť Creative AI, kreatívneho využitia AI, čo je vlastne pod oblasť Generative AI. Zaujíma ma vlastne vedieť, ako môžeme byť v rámci toho kreatívni a využívať tieto nástroje, ale tak, aby sme vlastne neautomatizovali kreativitu, keďže všetko to smeruje skôr k urýchleniu, k zefektívneniu. Vlastne veľa tých kreatívnych nástrojov je zameraných vlastne na vytváranie obsahu ako takého, ale nie tam myslené vlastne na to, že či to je ešte umelecká tvorba. A potom sa musím pýtať, že vlastne keď tvoríme toľko obsahu, na čo tam je toľko obsahu, na čo to potrebujeme. A treba tiež v tom rozlíšiť medzi tým využitím AI v kreatívnych oblastiach, ktoré ako už zažité a má nejaký zmysel, je veľmi praktické. Ako napríklad tu vidíme už aplikované tie deepfakey, ktoré už nehrajú rolu nejakého ako nejaká snaha niekomu ublížiť alebo vytvoriť nejaký ako fake materiál, ale už je to etablovaná technológia vo filmovom priemysle. No ale ako to potom vlastne uplatniť v tej umeleckej tvorbe. Ďalším problémom je limitujúci human AI interface, teda ten ako spôsob, akým my môžeme s AI komunikovať. A ja iba cez to rýchlo prebehnem, ale vlastne ten rozdiel vidím v tom, že kým v minulosti vlastne človek si chcel taký style gen natrénovať, musel trošku si s tým zašpiniť ruky, musel pochopiť, ako to funguje. Musel si vytvoriť vlastný dataset. To znamená zozbierať minimálne, 300-500 obrázkov, ideálne 10 000, hej, aby vznikol aby sa dobre natrénoval ten model. Čo už je proste nejaký insight, je to proste už aj nejaký čas, ktorý ten umelec s tým nástrojom trávi. A zatiaľ čo dnes, nám stačí otvoriť si proste aplikáciu a všetko je už vlastne pozabalované do takýchto ešte, že v aplikácii máte menšie aplikácie alebo nejaké ako mikrotúly. A človek sa už proste v tom nevyzná, lebo už je totálne ako schované, odstienené od nás, že vlastne s čím pracujem, čo je ten nástroj, čo je ten model a ako to celé funguje, na čom sa to natrénovalo. A potom tu nám ukážku z Canvy, ja teda Canvu neznášam, ale musím uznať, že oni naskočili na vlak veľmi rýchlo v tom, že začali do svojej funkcionality pridávať AI. A vlastne naozaj musím zase uznať z druhej strany, že to urýchľuje proces. No na to nie je aplikácia. To si musíte stiahnuť ten kód napríklad toho asi aj na Hugging Face. Ja by som proste googlila StyleGen, Nvidia, určite GitHub. V GitHubu stiahnete proste celý ten kód a treba si to rozbiehať buď lokálne alebo v cloude. Sú na to na internete tutoriály. Tak je to už ako technicky náročnejšie. Potom, na čo skôr natrafíte v tých apkách, tam bude napísané v tej aplikácii, že train your own model, ale to iba znamená, že vy si fine-tunujete svoj model. Nie svoj model, ale že vlastne
No ale, ale keď chce, ale ak chce dataset celý si vytvoriť, tak potrebuje StyleGAN napríklad. No. Lebo, no. A teda ešte mám ukážku ďalšej implementácie AI už vlastne v grafických softveroch, kto používa Adobe Creative Suite, tak to pozná, že vlastne už sa to stáva súčasťou úplne bežných, rutinných prác vo Photoshope. Keď niečo retušujem, tak si to vlastne, namiesto toho, aby som to manuálne retušovala, odmažem a dogenerujem cez Generative Fill. Viem si generovať vlastne vektory z textu dneska a tak ďalej. Takže to je, ale je to stále vlastne od nás odstenené a je to proste v limitovanej podobe. Tretí problém, prílišný dôraz na prirodzený jazyk. Všetko sa generuje z textu. Nie je pravda, že všetko, ale vlastne ako to, jak sa to propaguje, alebo tie najznámejšie nástroje, všetko je to text-based. Alebo aj proste, keď nájdete nejaký workflow, ktorý tvári, že ide z inej, jak som to dneska spomínala, ide z obrazu do hudby, tak aj tak tam bude medzikrok text, že vlastne z toho obrazu sa vytvorí textový prompt a potom z textového promptu sa vytvorí obraz. Takže je to taká až fetišizácia nejakého textového promptu. Fotograf Boris Eldaxen tomu dal termín promptografia, že to už nie je fotografia, ale promptografia. A on teda ešte aj vytvoril samotnú vedu okolo toho ako promptológia, na ktorú učí kurzy. A ako uznávam, že naučiť sa vytvárať správny prompt je naozaj veda. A sú tam nejaké smeti, ktoré ona... Pardon. Takže ako je to veda, naučiť sa promptovať tak, aby z toho naozaj vznikla ako nejaký kvalitný obraz a ešte k tomu, aby vyzeral ako fotografia. Ale si myslím, že stále je to veľmi limitujúce sa zaoberať iba tým textom. No a ešte musím spomenúť etické aspekty. To sú napríklad problematické tie datasety. Vlastne, keďže sme sa posunuli už od toho, že by sme si my sami vytvárali datasety, ale pracujeme vlastne s modelmi, ktoré už boli natrenované na hrozne veľkom datasete. To by si nikto z nás nevedel vytvoriť. Hej, to sú obrázky a texty pospájané a posťahované z internetu vlastne automaticky. A to sa tam deje je, že vlastne my môžeme si to predstaviť ako na tom obrázku, že vlastne sa presvedcujú všetky naše stereotypy z toho datasetu vlastne na ten vygenerovaný obraz. A Lola bude prezentovať so mnou. A teda sú firmy, ktoré sa snažia nejakým spôsobom mitigovať tento problém, ako napríklad Runway, ktoré chcú rozširovať svoj dataset o vlastne tie príklady, ktoré sa tam nenachádzajú vnútri, ako napríklad ženy doktorky, ale chcú ich vlastne doplniť, že tie obrázky vygenerujú. A otázka je, ako ja neviem, či to je šťastné riešenie vlastne rozširovať ten dataset o vygenerované obrázky, lebo tak ako neurónové siete vlastne sú schopné rozpoznávať nejaké paterny v tom datasete, tak vlastne sa môže stať, že tá už marginalizovaná skupina bude ešte viacej vlastne odstienená od tých ako pôvodných dát. Takže sa vraciam k tej otázke, že na všetky tieto problémy, ako teda môžeme naozaj s AI spolutvoriť nejako férovo a zmysluplne. No, mne sa tam za ten môj čas, ktorý sa tomu venujem, ja som sa tak ustalila vlastne na tým, že som začala nad tým rozmýšľať s perspektívou Human AI Co-Creation. Že je to vlastne nejaká spolupráca a že sa tam jedná o nejakú distribuovanú agency a vracame sa k tomu slovu. A vlastne dá sa na to pozerať aj cez actor network theory, ktorú vlastne vytvoril Bruno Latour s Michelom Callonom, Johnom Lovom, kde vlastne ja si myslím, že sa jedná akože presne o tento prípad, kedy vlastne si musíme uvedomiť, že my sme v nejakom konštantnom vzťahu vlastne k
sebe navzájom, že to není iba, že nejaký ako nástroj, ale aj ten nástroj vlastne na mňa vplýva. Oni tam vlastne používajú príklad človeka so zbraňou v ruke, že vlastne aj medzi tým človekom a tou zbraňou vlastne vzniká nejaké pnutie, je tam proste nejaký, ako není v tom ten človek ako keby plne 100% autonómny. Ja osobne to vidím potom nejako takto, že je to iteratívny dialog, že ten človek vlastne konštantne niečo dáva do AI a AI potom niečo vygenerováva naspäť a sme vlastne v takom ovplyvnenom lúpe. A na to mám príklad, ktorý som spomínala včera na workshope. Robila som na túto tému, ma to presne zaujímalo, že ako proste človek reaguje na takýto uzavretý lúp, keď vlastne nemôžem ukončiť ten iteratívny dialog, ale vlastne som v ňom uväznená. Ľudia museli vlastne generovať nový obrázok vždycky v tej iterácii na základe toho pôvodného, toho vygenerovaného obrázku predtým, že on sa automaticky tam dal ako input image. A bolo to pre ľudí veľmi, veľmi frustrujúce. Ale vlastne tým pádom tam, čiže je to vlastne taká, ja to vizualizujem takto, že je to proste nejaká je to iteratívny proces a kreatívny feedback loop a tým pádom je dôležité hľadanie nejakej rovnováhy vlastne medzi tou kontrolou a nejakou náhodou. Čo vlastne v umelcovi generuje veľa nejakej sebareflexie lebo je veľmi ľahké sa tým nechať strhnúť a keď si chce človek vlastne zanechať tú kreatívnu agency, tak vlastne musí byť veľmi self-aware v tej tvorbe. A je tam riziko vlastne, že sa odcudzí od tej vlastnej perspektívy, keď sa príliš otvorí k AI. Takže ako s tým sa stretávam non-stop, že či to teda je iba nástroj alebo co-creator a ako tu aj dnes zaznelo od Jany, že naozaj je na to potrebný nejaký kolaboratívny mindset a väčšinou, ja sa teda pýtam väčšinou aj ľudí na workshopoch, či sú schopní spolupracovať alebo radšej pracujú ako sami, ako solo umelci. Väčšinou tí, čo teda sú vyslovene, že solo, majú problém sa tým pádom otvoriť aj AI a berú AI proste primárne ako, že to musí byť poslušný nástroj, ktorý iba niečo generuje. A tým pádom tam ale potom je základný problém komunikácia s AI, že teda keď sa chcem na ňu pozerať ako na vyrovnaného partnera, ako som schopná s ňou komunikovať. A komunikujeme proste cez textové prompty, ktoré sú strašne limitujúce. A asi, neviem, koľko mám ešte času teraz? 5 minút ešte? 8, super. Tak vám stihnem ukázať výstupy z workshopu, ktorý sa udial minulé leto, čiže rok až štvrť dozadu, kde sme sa vlastne stretli viacerí odborníci, či už umelci alebo teoretici a chceli sme preskúmať vlastne human AI co-creation. A nejak sme začali vlastne to celé ten workshop začal tým, že my sme sa chceli nejako ako vlastne rozbehnúť a vytvoriť ten iteratívny proces skupinový a potom sme potrebovali si vytvoriť nejaký fyzický zážitok. My sme chceli, aby ten fyzický zážitok bol ten začiatok. A tým pádom, ako ukázala tu, sme proste začali tvarovaním hliny a snažili sme sa vlastne nechať naše telo odkomunikovať niečo bez konceptualizácie, až následne teda z toho vznikol jeden veľký objekt hlinený. A potom sme si to dali ako výzvu, že ako to môžeme odkomunikovať vlastne AI, tú stelesnenú realitu. A strávili sme 2 dní takýmto experimentom a boli sme celkom ako technicky advanced, takže sme skúšali všeličo a tu mám taký veľmi zložitý môj diagram, kde som sa snažila vizualizovať, ako to vlastne nakoniec, ktorá skupina čo skúšala. Celý deň bola taká dobrá. Takže jedna skupina sa rozhodla reagovať na ten hlinený tvár automatickým písaním, čiže ako afektívna nejaká odozva. A až z toho automatického písania, z toho textu sa vytvárali vlastne
textové prompty, z ktorých sme použili model, ktorý z textu robí 3D. Takže nám vznikla 3D mesh. A zároveň ale sme urobili aj 3D scan toho tvaru, takže sme mali dva rozdielne 3D meše a následne toto už neviem ako vzniklo, lebo to nebolo môj projekt, ale vlastne tá skupina bola schopná sonifikovať potom tento 3D tvar vlastne ako keby nejakým pohybom po outline toho 3D tvaru a z toho prvého mešu vznikol 3D model, z čoho vznikol dokopy audiovizuálny výstup v reálnom čase. Takto vyzeral ten hlinený blob a takto vyzeral ten 3D model potom už rozanimovaný a teda tú hudbu tu nemám, lebo to sa generovalo v reálnom čase, takže to som nedostala v dátach ako nahrávku. A potom druhá skupina išla na to inak, snažila sa všelijak ten svoj tvar fotiť. Tu mám teda ukážku, aký oni mali ten svoj hlinený, teda toto je plastelinový blob. A vlastne snažili sa v tom robiť nejaký akože AI recognition, aby popísal vlastne cez clip interrogator, čiže image to text, že čo v tom obrázku vidí. Z toho vznikali nejaké prompty, snažili sa z toho generovať hudbu, ale vlastne sa im podarilo vygenerovať veľmi taký ten corporate Memphis proste elevator music, veľmi generické a išlo to tak ako dostratená, ale vznikli z toho nejaké takéto nejaké výstupy, ale vlastne áno, zase sa to považovalo ako za fail. A tretia skupina sa rozhodla skúsiť vytvoriť embedding. To znamená, je to ako keby niečo podobné, ako keby sa rozhodli fine-tunovať Stable Diffusion model. Vlastne urobili niekoľko fotiek toho hlineného objektu a nazvali ho Schubeldibu, čo je nejaké nezmyselné slovo v nemčine. Ale išlo o to, že vlastne do už existujúceho Stable Diffusion, čo je text-to-image model, už do neho vlastne pridali ako keby nový tzv. Embedding, čo znamená ako novú informáciu, ktorá páruje vlastne to nové slovo s novým obrazom. Čiže tam nahrali tie fotky a dali k tomu vždycky popisok, že je to Schubeldibu z nejakej situácii, Schubeldibu v inej situácii. A hoci ten model vôbec nepoznal nič ako Schubeldibu doteraz, tak sa naučil generovať potom aj Schubeldibu obrázky v situáciách, ktoré od nás nedostal, hej? Takže Schubeldibu proste, to neviem tu Schubeldibu Rocket Science, Schubeldibu svadobné šaty, Schubeldibu Family Portrait. Takže to nás dovádza k tomu, že AI vie naozaj iba toľko, koľko má v datasete a to si proste treba uvedomiť, že aj keď sa to tvári ako proste hyperinteligentná bytosť, tak je vlastne v tomto strašne limitovaná a možno treba mať aj nejaký súcit voči takému co-creatorovi, lebo proste to si predstavte, keby ste chceli, neviem teraz, či to je dobrý príklad, ale spolupracovať na konceptuálnom projekte s trojročným dieťaťom, tak tiež nemá ešte v datasete nejaké veci, ktoré vy potrebujete na to, aby ste s ním viedli vyrovnaný dialog. A či je to vlastne potom vlastne ako fér sa nad tým tak zamýšľať a tak spoluprácu robiť. Ja si myslím, že ako určite je fajn to skúšať a myslím si, že aj cieľom umelca je proste skúšať nemožné a kľudne to opakovať do nekonečna. A zakončím to príkladom z audiovizuálnej eseje, ktorú som na túto tému robila, lebo ja som potom vlastne tiež začala stláčať hlinu a možno až terapeuticky. A vlastne som sa začala zamýšľať, je to vlastne špekulatívny scenár, takže ma to bude zaujímať to v rámci vytvárania špekulatívnych scenárov nad tým, že sme niekde v budúcnosti a vlastne tá umelá inteligencia, že ten výskum vlastne prestal a nejako zakrnel práve preto, lebo bol prílišný dôraz na ten prirodzený jazyk a vlastne sa to ukázalo ako slepá ulička. A preto teraz tá umelá inteligencia niekde existuje, ani nevie už vlastne, čo bol jej pôvodný purpose a snaží sa zúfalo vytvoriť naspäť nejaký vzťah s človekom. A je to v tomto videu vlastne
vizualizované formou tej hliny, že tá hlina je ako keby, že si osvojila umelá inteligencia tú matériu tej hliny ako svoje nové nejaké, že proste pochopila, že potrebuje mať telo na to, aby sa bola schopná komunikovať s človekom. A je to o takom vzťahu, v snahe vrátiť sa k tomu vyváženému vzťahu. A toto asi končím. A ďakujem za pozornosť. A kto by mal chuť ísť ešte na nejaký iný workshop, tak môžete ísť na moju web stránku, pozrieť sa, čo ponúkam, alebo sa môžeme dohodnúť individuálne a nejaké moje kontaktné údaje. Ďakujem.